Jedná sa o tretí ročník hokejového turnaja o pohárečka Štefultov. Keďže my ako klub sme vznikli v roku 2008, od roku 2009 sme si to vlastne zobrali pod palcom a začali sme organizovať tento turnaj pod vlastne ako putovný pohár pohárečka Štefultov. Čiže jedná sa o tretí ročník za účasti štyroch mužstiev. Väčšinou sú to stabilné mužstva, ktoré sú vlastne z Banskej Štiavnice a okolia. Jedná sa o hokejistov zo Svätého Antona, Ilie, Banskej Štiavnice, ktorá sa strieda s Drieňovou a samozrejme domácich hokejistov zo Štefultova. Začatie tohto turnaju nám trvalo približne tak 2 týždne. Úprava ľadovej plochy je to na dlhšie. Je to spôsobené vlastne počasím, hej, pokiaľ nám trvá dobre počasie, tak sa tá ľadová plocha dá spraviť cca takisto za nejaké 2 až 3 týždne. Chcel by som týmto poďakovať sponzorom, hlavne tým, ktorí nám prispeli sponzorské na kúpu nových mantinelov plus rolby. Hej, spomenul by som sponzorov, hlavný sponzor celej tej kúpy je firma Simcor, pán Šimek. Ďalej by som chcel spomenúť sponzorov pán Balžanka, Pavol. Je to ako fyzická osoba. Potom sme tam mali sponzorov firmu AVG. Ďalej sme mali sponzorov firma Richard Todd. A všetky títo sponzory sú vlastne pripísaní na mantineloch a aby som nezabudol, pán Adamský. Chceli by sme vlastne tie podmienky zlepšiť vzhľadom na to, že financie v tejto dobe sú určite problém, neviem, či to bude reálne, ale ľadová plocha pre Banskú Štiavnicu by určite bola kvitovaná a vítaná. Trošku sklamanie, keďže sme prehrali po nájazdoch. Zápas bol celkom vyrovnaný, no ale šťastie nám neprijalo a vyhrali hostia. Ako dlho ste trénovali? Vôbec. My nemusíme trénovať, sme takí dobrí, že nemusíme trénovať. Cíti sa veľmi jasne, je mi zima a strašná. Ktorému týmu držím palce, tak je to práve tým Štefultov, ktorý sa práve rozkorčulováva, chystá sa. Ja som taký lokár patriot, sa strašne teším na nich, čiže som ich fanúšik, aj keď posledné roky to nebolo bohviečo, ale určite Štefultov a čo moje pocity. Tak ja verím, že to vyjde určite, že zahrajú tak ako Antol, možno trošku natesno a že to bude výhra. A budeš sa zúčastňovať aj naďalej? No ako hráč určite nie, lebo neviem korčulovať, ale určite áno. Pokiaľ budem tu, tak áno. Keby sa v Štiavnici postavilo nejaká športová hala? Jasné, tak to je na dobrú vec. Tu v Štiavnici prakticky není nič, iba ten fotbal, tak by tu bolo niečo také na hokej vybudovať do budúcna. Čo hovoríte na udržiavanie hokejových zápasov tu na Štefultove? Páči sa mi to, má to celkom dobrú organizáciu. Chlapci chutí im hrať, tak je dobre. Zúčastňujete sa každého ročníka? No, skoro každého. Vlani som vynechal kvôli zraneniu a toho roku asi tiež. Máte nejaký tím, ktorému držíte palce? No, Štiavnici, lebo to je môj tím. Pokračovanie turnaja zajtra, druhým hracím dňom, to je 7. januára 2011. Nastúpia o 17. hodine hráči z Banskej Štiavnice proti Svätému Antonu a o 19. hodine domáci hokejisti proti Ilii. Vyvrcholením turnaja by mala byť sobota, ak nám teda počasie dovolí a ľad nám vydrží, kde o 17. hodine sa stretne Banská Štiavnica s Iliou a vlastne vyvrcholením turnaja by mal byť zápas o 19. hodine medzi Svätým Antonom a domácimi chlapcami zo Štefultova. Týmto by som vás chcel ešte srdečne všetkých pozvať srdečne na druhý a tretí hrací deň tretieho ročníka hokejového turnaja o pohár športového klubu Štefultov. Takže pomalú chvíľu.